podľa paragrafu 147 odstavec B trestného zákonníka o odsudzení cudzej veci vás týmto odsudzujem na trest odňatia slobody vo výške 6 rokov nepodmienečne. Na tento rozsudok sa nedá odvolať. Poznal som ja dievča, mala iba 14 rokov, aj keď za celý svoj život urobila iba zo pár krokov. Nikto ju však nechcel, aj keď bola veľmi pekná a podala si inzerát, podala ho len tak. Bola veľmi smutná, ale ona chcela chlapca, to však ona nečakala, že jej píše jedli zradca. Chytila do ruky pero, napísala prvý list, prvé slova, čo odpísal, dve vety a muž čist. Po mesiaci písania s ním chcela cestovať na čase, typek sa jej na to priznal, že nemôže sedieť v pase. Rozmýšľala deň a noc a nevedela, čo má spraviť, nevedela, či na bielu alebo na čiernu sadiť. Sadila si na bielu a rozhodla sa na ňu čakať. Bála sa len toho, nechcela žiadne noci preplakať. Čakala na štedroko, čakala každý deň noc. Chcela sa s ním stretnúť, no nemala na to právo moc. Zrazu príde osudný deň, ona ho už vonku čaká. Vonku minus 10, jeho nikde, ona tam už plaká. Zrazu buchnú silnou mreže, medzi nimi stojí on. Dievča prestalo plakať a vidí, ako vyjde von. Prišla prvá pusa, prvý bosk a prvé dotyky, prvé vety, prvé slova, prvé krátke slabiky. Začala byť na dne, lebo vôbec nemala kam ísť. Strašná sa bala aj k svojim rodičom sme prísť. Rodičia ju prijali a pomáhali mu nájsť prácu. Nikto nevedel, jak skončí, obaja tam teraz plačú. Dievča každý vysmievala, tak už toho mala dosť. Palila si kukre, lebo nevydržala tú zlosť. Bývali na ubytovni, jedli prvé na čo mali. Hľadali si prácu, no každý halier bol veľmi drahý. Typek jebal na prácu, kradol fajču a začal piť. Dievča ho tam prosila, no on zrazu začal byť. Typkovi to nevadilo, nemá z nej žiadnu vyčitku. Dievča ho tam prosila, no dostávala samú bitku. Preplakala každú noc a preplakala každý deň. Na jazyku sa jej ničil do nedávna dávny sen. Dievča je už zúfala a nevie, čo má teraz robiť. Nevie, či ho miluje, či chce s ním ešte zajtra chodiť. Typek chodí v noci domov najebaný, chlap vylieva. Dievča každú noc preplače, každú noc prespieva. Chceš ma vôbec ľúbiť, chceš ma vôbec milovať? Povedz mi do toho, či chcem ti niečo povedať. Poviem ti len jedno, ja už s tebou nevládzem. Kvôli tebe každý deň a každú noc len preplačem. Chceš ma vôbec ľúbiť? Dievča je už na ne teraz, chcela sa aj zabiť. Nemala čo robiť, nemohla sa ho už ako zbaviť. Chcela to už skončiť, noc zbalila si svoje tašky. Chcela potichu vypadnúť, zakopla o jeho flašky. Typka to zobudilo a dievča chcelo utiec preč. On však dievča s Maťou povedal, už nikdy neuteč. Dievča v noci uteklo a utekalo na stanicu. Čakala na prvý vlak, no typek vyšiel na ulicu. Nastúpila do vlaku a myslela si, že to vyjde. Typek zrazu na stanici vidí, ako za ňou ide. Dievča sa ho bala, nevedela, čo má teraz robiť. Nevedela, či má utiec, alebo či ho má teraz zabiť. Nabrala odvahu, povedala mu, nech ide sem. Medzi tým stihla sa volať tam 158. Do štepizly zvalili ho, chlapec išiel znovu sedieť. Typek mohol niečo tušiť, mohol aspoň niečo vedieť. Dievča je už teraz šťastné, našla teraz super typka. Dievča žila šťastne, nebola tam vôbec žiadna bitka. To bol príbeh dievčaťa, ktorý bol veľmi pestrý. S niečím sa vám prizna, bol to príbeh mojej sestry. Chceš ma vôbec milovať? Povedz mi do toho, či chcem ti niečo povedať. Poviem ti len jedno, ja už s tebou nevládzem. Kvôli tebe každý deň a každú noc len preplačem. Chceš ma vôbec ľúbiť?